Tak opäť zdravím všetkých milovníkov filozofie nemeckej, klasickej, obzvlášť. Minule sme načali Fichteho. Dúfam, že ste z neho nemali nejaké bolehlavy. Dnes budeme pokračovať druhým predstaviteľom nemeckého idealizmu, a to je Friedrich Josef Schelling. Tiež žil, byl, pôsobil na prelome 18. a 19. storočia. A je to teda ďalší predstaviteľ idealizmu, tento raz nie subjektívneho, ale už sa to nazýva, že objektívny idealizmus. Ovplyvnený takisto ako Fichte, Kantom, ale tiež aj Spinozom celkom výrazne. No a jeho filozofia sa nazýva ako filozofia identity. Prečo, to sa dozvieme neskôr. A základom jeho filozofie je prírodná filozofia. To sme doteraz ešte tak moc nespomínali, túto oblasť. Alebo inak sa to ešte nazýva u Schellinga naturfilozofia. Ano. Schelling v podstate sa snažil tak nejak vymedziť voči Fichteho subjektívneho idealizmu, teda voči tomu, jak sme si spomínali minule, že to vedenie vychádza z toho ja, z toho subjektu. Ano, to vedomie toho okolitého sveta, čiže to nie ja, je len výtvorom, produktom toho ja. To bol Fichte. No, ja je najskôr, súvedomí samo seba, a potom si vytvára to neja, vedomie toho okolitého sveta. No a keď teraz prejdeme na toho Schellinga, tak keď zameníme to Fichteho ja za pojem duch, v zmysle subjekt, v zmysle vedomia, a to neja, Fichteho neja, zameníme za ako to skúsenosť toho sveta, zameníme za pojem prírody, to natur, natura, za pojem prírody, dostávame sa pomaličky práve k Schellingovi. No. Čiže ja rovná sa duch, neja rovná sa príroda, a potom mu Schelling vlastne len keby obrátil to Fichteho na ruby. To znamená, nie je tá príroda, povedané Fichteho rečou, to neja, je produktom toho ducha, toho myslenia, čiže toho ja, u Fichte. Ale naopak, duch je produktom, výtvorom prírody. No, duch je výtvorom, produktom prírody. Čiže otázka neznie, že ako je v tom ja, v tom duchu možný ten svet, alebo vedomie nejakého sveta, prírody, ale ako je možný duch v prírode. Ano, duch zase v mysle toho akoby geist, toho vedomia. Ten Schelling zdôrazňoval jednotu prírody a ducha. No, príroda a duch tvoria jeden celok. Ano, to je tá filozofia identity. Sú v podstate identické. Duch, príroda a duch. V Schellingovej filozofii nastáva teda zhoda toho subjektu a objektu. Subjekt ako ja, ako duch, objekt ako príroda, ako svet, ako to nie ja u Fichteho. Schelling totiž to tú prírodu chápe ako organický, živý a dynamický, znamená vyvíjajúci sa celok, jeden celok. No, to je zase tá inšpirácia možno tým Spinozom, substancia, natúra, substancia rovná sa príroda, rovná sa Boh, rovná sa svet, a je to jeden celok, to bol Spinoza. A teda Schelling tiež chápe tú prírodu ako jeden živý celok a snažil sa vlastne v tej svojej naturfilozofii odhaliť, ako príroda prostredníctvom nejakých takých jednotlivých etáp svojho vývoja, tých vývojových štádií, dospela až k tomu duchu. No, k tej nejakej, môžem to nazvať, že k inteligencii. No. Tu vlastne Schelling, podobne ako aj Fichte, využíva dialektickú metódu, no, téza, antitéza, syntéza. Zase treba si pozrieť Fichteho, vysvetlenie dialektickej metódy. A teda tá dialektická metóda, alebo dialektika u Schellinga vyzerá tak, že vlastne na každom nejakom tom stupni, alebo na každej úrovni vývoja prírody, proti sebe stoja nejaké protikladné sily. No, to je tá téza, najskôr,
pred ňou sa objavuje nejaká antitéza, ano, že téza je ten aktuálny stav, potom sa objaví nejaký rozpor, antitéza, nejaký protiklad, ale tento protiklad, tento rozpor sa prekoná, nastáva syntéza a to znamená, že sa prechádza tá príroda na vývojový vyšší stupeň. Ano, téza, antitéza, syntéza. Ono to má podobu také nejaké špirály, že to vlastne posúva na vyššiu úroveň štádium vývoja tej prírody. Takže ano, po odstranení toho rozporu, po tej syntéze zase sa keby začína znova, zase keby tou tézou, zase sa objaví počasie nejaký rozpor, nejaká antitéza, ten sa zase odstráni a takto sa to celé posúva vyššie a vyššie. No. Čiže tú prírodu Schelling chápe ako nejaký ten ako absolútnu jednotu, ano, absolútne bytie a to vlastne sa počas, tá príroda sa počas svojho vývoja ono v podstate ešte taká odbočka, môžeme to pokojne chápať ako evolúciu v prírode, ano, a vlastne s pomocou tých rozporov dialekticky sa posúva tá príroda stále vpred, evolvuje až dospeje teda v rámci svojho vývoja k tomu, že sa objavuje ten spomínaný duch. Áno, môžeme to chápať tak, že v rámci evolúcie prírody sa proste objaví ten človek, ktorý myslí, áno, je tam tá inteligencia. Áno, tá inteligencia, ten duch, ako to nazýva Schelling, čiže ten subjekt, je ale stále súčasťou tej prírody, áno, je to vlastne produkt tej prírody, keď to môžeme tak nepekne povedať, a tým pádom sú akoby súčasťou toho jedného živého, organického, áno, celku, sú teda identické, to je tá filozofia identity. Ano. A prostredníctvom toho ducha, ktorého si vytvorila tá príroda, si tá príroda uvedomuje samu seba, reflektuje samu seba, premýšľa o sebe. Ako keď človek vlastne uvažuje nad podstatou toho sveta, tej prírody, ano, keďže vlastne ten človek, ten mysliaci subjekt, ten duch uvažuje o tej prírode, ano. A keďže vlastne je výtvorom tej prírody, toho absolútna, tak vlastne to absolútno tá príroda uvažuje sama o sebe. Je to tak zvláštne, ale logiku to celkom dáva. Takže a toto absolútno, tú prírodu, ale si neberme to len nejaké tam tie stromy okolo nás a neviem čo, zvieratka, ale proste ten celok toho sveta. A toto absolútno teda môžeme tak nejak pochopiť, uvažovať nad ním napríklad cez filozofiu, ako teraz, ale ešte lepšie podľa Schellinga prostredníctvom umenia. No, tá filozofia, tam používame tie slova, nie vždy môžeme nájsť tie správne slova a vyjadriť to tými slovami, ano, presne tak, ako to je. To absolútno, uchopiť ho absolútno slovami. Niekedy je to lepšie cez to umenie, to je také abstraktnejšie. A niekedy nemôžeme nájsť tie správne slova na to, aby sme vystihli tú podstatu sveta. Niekedy to lepšie je proste cez to umenie, že? Takže toto je tiež taká zaujímavá časť Schellingovej filozofie, podľa mňa. Takže toto je ten Schelling, už ho nebudem nejako zvlášť naťahovať. Ano, jeho naturfilozofia alebo filozofia identity, čiže identity ducha a prírody, subjektu a objektu, alebo Fichteho rečou identita ja a neja. No, potom ten Schelling v neskoršom období svojej filozofickej kariéry už tak upadá do nejakého takého mysticizmu a ano, viac sa presúva od tej filozofie k tomu umeniu a náboženstvu a také mystike. Ale zase ten neskorý Schelling predznamenal nástup aj takého neskorších filozofov, ako napríklad Artura Schopenhauera a jeho iracionalizmu a voluntarizmu. A to sú zaujímavé veci celkom. To ešte budeme prebrať. Ale o tom teda neskôr. Takže dúfam, že ste to ako tak dali, toho Fichteho a Schellinga. Kto to pochopil, tak vyhráva Zlatého bludišťaka a ešte ale teda nás čaká ten Hegel. Dúfam, že ja som to ako tak dal zatiaľ. Keď tak píšte, komentujte, pýtajte sa, tam posielajte správy, poštových holubov, peniaze na účet a neviem čo všetko, samozrejme. Tak, a zatiaľ sa majte fanfárovie.